Ja som vám prichystala niečo na pripito. Čo ideme piť čaj? No to som ešte nevidela. A je to upečené domáce. Nevedela som rozoznať, či je to nejaká pomazanka, alebo či je to nejaký šalát. Je to z prasete srdce? A ja som to zjedla. Keďže sa pochválila, že má doma v klietke pod kanou, asi to bude pravdepodobne z toho. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.